Stále viac ľudí je to u nás bez budúcnosti. Stále viac ľudí je to u nás bez budúcnosti. Stále viac dávame šancu ľudia hlbočí. Tak ako kvapka, po kvapke tlak jak pri kvapavke, klapne jak pri kvapke kvape. Tak veľa nevinných ľudí potom v tomto biznise tu kape. To je fakt, že veľa ľudí zapletených do tých chýb studených ako frape, zabludených na ceste veľkých rýb, čo v odtoku stáli na odtlaku iným rybám, čo chceli tak ako oni. Najčistejšie miesto v malom potoku a o to tu ide, že keď do toho potoku iná ryba z otoku príde, musíš si hľadať novú robotu a prídel, lebo nemáš vydelený prídel a nechceš ostať v minimále, preto čoraz viac ľudí dáva dôraz, viac, aby zajebalo si svoje čisté ruky v kriminále a nech hoci kto tu kape tu, nape ešte nevykriča svetu, že je tu ohrozenie ako popokate petlo otvorenie. Ja keď čumeš na tapetu, ja keď čakáš na štafetu. Z jednej strany finančný magnet, super auta, super ženy, super život, perfekt jak reflektor osviecúci. Ten tvoj nemalý, ale finančný receptor jak detektor. Z druhej strany realita šedá, na teba keď zadá, má ťa príliš rada, tvoj receptor padá, že blíži sa zrada. Najrýchlejšie východisko z minimálu hľadá a z toho sa to skladá, že z labyrintov vyjdeš, alebo smola si sadá. Potom je už neskoro, keď smola už skoro na tvoju hlavu padá a není žiadna vada, jak ti ukazuje radar. Na špinavý ár ako dar, tak nehľadaj, tu si sádaj, keď štát ťa nutí. Pridaj, nekydaj si na kár, skôr ako prehráš svoj rally Paríž-Dakar. Prežitie není také rúžové ako lízanie chachár. Aj keď si nesuchár, no buchár ťa niekedy bolí ako Katar, tak musíš stále kúkať a dať na seba bacha. Keď nechceš kvety od korienko zola čúchaj, ale legálna príležitosť u nás nulová je ako natrhnutá šacha. Keď nemáš námosť, alebo nejsi všetka najplacha, čo sa strká do kokotu tým, čo vládnu prachám. Tie prachy jak prachám, či budeš v kriminále, alebo len budeš mať na mále. Na fyzici hrať okále, srdce bude vtedy vypnovať ti tam ako pata. Po svoje veci trvácne jak ratala ty, nebudeš si pripadať už ako nejaký mantak taký, čo si nikdy v ničom nezajebal ruky, taký, ktorý mal vždy všetko a životné potreby mu nedávali ultimáty. A ten, čo nikdy nerobil pouličné reparáty, schybšiťa na psychiku ťažké preparáty. Chvíle, kedy štát ťa nutí na poctivosť nepoctivým svetom, zvyšky šťať ťa nutí, tak teda ty nechceš snáď živoriť to od výplaty do výplaty, ha? Moja milá krajina, to je to jediné, čo si mi zabezpečila ty. Iba, že my nechceme vymeniť si naše šaty za nejaký oblek a či prešivaky. Slušne žiť, prepáčky, štát ma nutí, ani ja nebudem nikdy taký. Presne tak, jak ma to život učí, a presne tak, jak iba chyba ma poučí, že život si začínaš, nový svet načínaš hrdo, ale ľudia sa k tebe správajú tvrdo, ako od fľaše rozbité hrdlo. A to je pohroma, šletom to ti nevraveli doma, pre tebou clona. Otázka, čo ťa za ňou čaká, je realita taká, je presne tá, čo ťa láka, dáka. Raz, dva, však je to tá hra, kde je všetko povolené, nedovolené, dovolené, ale oči máš vždy otvorené, občas červené, unavené, ale všetko pripravené, premyslené. Presne tak, jak ma to život učí, a presne tak, jak iba chyba ma poučí. Však kto chce neskúsi a buď sa zahrdú si, alebo si nájde čo hľadal, jak skúsenosti bádal, ešte to aj skúšaš, pokiaľ nezistíš život je kúša. Vieš, kedy vystrelí a či ťa vôbec trafíš, a každý si chodí po svojej vlastnej trati, a či sa ti to páči alebo nepáči, každý podraz, ktorý spravíš, sa ti raz aj vráti, čas sa ti kráti. Kedy, keď myslíš na tú istú vec, ale ne vždycky si môžeš robiť čo chceš, a to sám dobre vieš tiež. Keď sa svojím životom prebiješ, prežiješ, nové veci zažiješ, nabiješ, no a potom slovne zabiješ, vyčuješ, počuješ. A presne tak, jak ma to život učí, a presne tak, jak iba chyba ma poučí, že buď je to podraz zas, alebo okolnosti zraz. Tak tomu ver, alebo never, alebo to zober a svoj